Toto je moja mama. A ja som jej dcéra. A my držíme spolu. To je firma tvojej mamy, že majú vôbec nejaký rešpekt pre tebou, že prišla si tam a si manažérka. Ale určite to bude tak, že vždy tá tvoja dcéra alebo ten tvoj syn, keď príde, bude mať určite väčšie privilégia. Keď chceš budovať rodinnú firmu, musíš to takto robiť, hej. Je to moja šéfka a teraz dneska to není moja mama do 16, hej. Tinka, ale ja musím poskúšať na Kiku. A ja vtedy, že čo? Prečo? Lebo Kika to musí odsúhlasiť. Vieš čo, teraz tvoj názor nikoho nezajíma, nechaj si ho pre seba. Raz by sa niečo malo stať, tak akože sa vraciam na Považsku. Pracovať s rodinou znie krásne, ale pravda je, že to vie byť aj náročné. A presne o tom bude dnešný diel. Počúvate podcast Voňavý domov, moje meno je Martina a spolu s Kikou sa dnes budeme baviť o praní, upratovaní, podnikaní, ale aj o vzťahoch. Tento diel sme sa rozhodli spraviť preto, lebo práca s rodinou veľa ľudí zaujíma. A často sa o nej hovorí len pekne, ale možno nie úprimne. A samozrejme na konci podcastu sa budeme venovať aj vašim otázkam, tak poďme na to. Môžeme začať rovno prvou otázkou, keďže sme sa tu takto rodine stretli. A v čom je podľa teba ten najväčší rozdiel medzi tým byť mamou a byť šéfkou v tom biznise? Tak neviem, či to je nejaký rozdiel, keďže ja som taký šéfsky typ. Hej, že ja direktívny. Ja to dosť beriem tak, že všade chcem rozkazovať, ale je to ťažšie, určite. Je to ťažšie v práci, aby si vedela zadeliť svojej rodine prácu, aby to nebrala osobne. Tým, že ja som už pracovala, ako som hovorila s manželom, už som na niektoré veci naučená, zvyknutá, ale plus tým, že pribudla aj Kika do týmu po niekoľkých rokoch, tak to bolo také horšie, pretože sme predsa na ňu dvaja. A myslíš si, že vieme oddelovať tú prácu od nášho súkromia, že nám to funguje, že sme sa akože nejak v tom našli? Teraz si myslím, že už áno, už sme sa úplne nastavili, samozrejme nám to trvalo. Boli začiatky aj ťažké, bol aj pláč, boli urážky, každá strana niečím si prešla, ale teraz sme už tak nastavení, že už vlastne všetci to berieme, je to práca a hlavne je to o tom, že všetci chceme, aby ten výsledok bol dobrý. Ja si myslím, že my sme vlastne museli prísť hlavne na to, že naozaj, není to len taký slogan, že prácu treba oddelovať, ale naozaj to musí byť, lebo nemôžeme sa proste v práci k sebe správať, ako sa k sebe správame pri vianočnom stole, lebo predsa, čo sa týka roboty, tak proste tá robota musí byť robená a hlavne veľa vecí možno, že vyznie niekedy inak, ako by sme chceli. A za normálne okolnosti by sa doma asi urazili, ale v práci to je trošku iné. Čiže podľa mňa sme si našli takú tú cestu, kedy vieme, že OK, že toto je robota, že musím to fakt zobrať tak, že je to moja šéfka a teraz dneska to není moja mama do 16, hej. Čiže podľa mňa toto je naozaj veľmi dôležité a možno, že veľa ľudí si myslí, alebo naposledy som bola na návšteve, kde mi povedali, že aj ak ťa vnímajú tí zamestnanci, však to je firma tvojej mamy, že majú vôbec nejaký rešpekt pre tebou, že prišla si tam a si manažérka, hej, lenže napríklad vôbec to tak nebolo, však vieme, že nikdy som neprišla tam a že by som bola a hlavne není to tak, že by som ja mala v tej firme, hej, nejaké zlepšujúce okolnosti v zmysle, že by sa ku mne moji nadredení správali inak, ale veľa ľudí si to možno, že myslí, že to tak je. Ty si sa vlastne prečo rozhodla prísť do nášho tímu? Alebo povedz nám, ako to bolo? No, bolo to tak, že ja som vlastne študovala zdravotníctvo, čiže ja som zdravotná sestra a veľmi ma bavila práca v zdravotníctve. Musím povedať, že bolo to, aj stále ma baví, akože rada, aj si počúvam podcasty o zdravotníctve a stále, aj keď niekto niečo má nejaký problém, tak mi napíše, že nevieš, čo mi je, alebo tak, že ako naozaj mám rada to zdravotníctvo, ale musím povedať, že proste som mala takú potrebu, že rodinná firma, alebo vždy vlastne si v nej bola ty a Peťo a prišlo mi to naozaj ako najlepšie riešenie toho, že ako sa môžeme posúvať, že ich chcem ísť aj ja do tej našej rodinnej firmy, že chcem sa vzdelávať, chcem napredovať a cítila som sama v sebe, že možno, že ma niekde čaká niečo lepšie ako to, čo som robila. Hej? A nie, že by proste, hovorím, fakt ma tá práca bavila, ale cítila som sa taká, to je také klišé, lebo to strašne veľa ľudí hovorí, keď sa ich opýta, že prečo si ja som cítila, že mám naviac. Hej? Takže áno, cítila som, že mám naviac a že naozaj ma niekde čaká niečo lepšie. Normálne na rovinu lepšie, perspektívnejšie a že fakt máme potenciál a vieme ísť spolu ďalej, takže
to bol dôvod, prečo som sa rozhodla. Nebala si sa vôbec, keď vieš, aká som povaha prchka? Bála som sa. Samozrejme, že som sa bála. Viem presne, aká že si zo dňa na povaha. deň viem vyhodiť. A aj sa stalo, však môžeme povedať kľudne na rovinu, že presne kým sme sa ustáli, ako sme hovorili, že ako je to teraz super všetko, tak to tak určite nebolo od začiatku. A možno, že môžeme povedať, že veľakrát sa stalo, že OK, donesla som všetky veci a končím. Hej? Proste prepačte, odchádzam. Ja na toto asi fakt nemám. A bolo to no a to bolo skôr aj tak, že ja som povedala, že buď taká dobrá ukončiť to, lebo boli zvady. Áno, lebo fakt veľakrát musíme si uvedomiť, že OK, aj ja sama veľakrát poviem, že vieš čo, teraz tvoj názor nikoho nezajíma, nechaj si ho pre seba niekedy. Fakt si poviem, že aj vieš, aká je tvoja mama, proste nemusíš jej to povedať, teraz nie je tá vhodná príležitosť, povedz jej to, keď bude v inej nálade napríklad. Niekedy stačí vyčkať na ten správny moment. Že OK, nešplechni jej to teraz do tváre, keď vidíš, že od rána ju niekto nasral, hej, proste ide jej to, jak v idúcom vlaku, že povedz jej to, keď bude v lepšej nálade napríklad. Čiže bála som sa a nebolo to také jednoduché a niekoľkokrát sa stalo, že som chcela odísť, ale vždy poviem, že proste musíme ťahať za ten jeden povraz spolu a už ak by sme to my nedotiahli do konca, tak ja už fakt neviem, že kto. Hej? Takže naozaj ja viem a verím, že sa to celé vydá tým správnym smerom a že to dotiahneme do úspešného konca. Čiže je to tak, že toto je moja mama a ja som jej dcéra. A my držíme spolu. Naozaj v tej práci proste riešime prácu. Hej. Ale samozrejme stále sme rodina a držíme spolu. Aj pred tými zamestnancami a aj sami pred sebou. To je to najdôležitejšie, že nepodrážame sa a odkryjeme si chrbát aj pred ľuďmi a ťaháme za jeden koniec. Čiže to je asi také, čo podľa mňa by malo byť. Toto sme sa učili trošku dlhšie, ale určite každý si tým prešiel, každý, kto robil spolu, niekto nevie robiť spolu s rodinou, takže no, na všetko sa dá zvyknúť. Tí, čo nevedia, už tam nie sú. No, aj to je pravda, ty čo no, ale vidíš. Je to bolo také odľahčenie, hej, že áno, nie ale každý vie. Áno, je to pravda, pretože nie každý to vie a myslím si, že to chce aj také seba poznávanie alebo také nejaké napredovanie v sebe samom, že naozaj áno, povie ti to tvoja rodina v tej práci, je to tvoj nadriadený a musíš to bohužiaľ zobrať tak, že... Ale hlavne ty musíš pochopiť jednu vec a to je tu, lebo ja to mám aj s manželom. Tiež som s tým bojovala, že nemôžu byť dvaja, hej, kohúti na tom... Na dvore? Na tom dvore a potom ide o to, že si zadelíte tú prácu a že jednému ide niečo lepšie. A ten, čo to vie lepšie, on ťa to potom naučí a ťa ťahá. Hej, že on má aj pravdu, aj nemá. Keď nemá pravdu, sa príde poradiť. Je to také presne, jak to je potom medzi nami, že my tiež ti hovoríme niečo, čo už vieme, že máme overené a tlačíme ťa do vecí, ktorých vieme, že sú potrebné pre firmu. Hej, nie no sú tak predsa tú firmu vy poznáte najlepšie, vy ste ju rozbehli, vy s ňou začínate a vždy, aj keď sa niečo na marketingu deje, alebo aj nie len teraz, ale vždy to bolo tak, že prišli za tebou, že Martina, povedz nám, aké sú tie tvoje zákazníčky, lebo veď ty ich poznáš najlepšie. Vždy, keď prišla napríklad nejaký nový zamestnanec, hej, na nejaké kampane reklamy, alebo keď sme boli v nejakej firme, vždy išli tie otázky na teba, lebo ty tie svoje zákazníčky vlastne poznáš najlepšie. Čiže vždy povedz nám o tých svojich zákazníčkach, aké sú a aká je tvoja cieľovka, lebo dáta sú jedna vec, ale to, že ty ich stretávaš denne, už skoro 9 rokov, to je zase druhá vec, hej. A mení to napríklad úplne aj tú reklamu, mení to tú návštevnosť obchodov, čo sa bavíme, aj keď chceme spustiť nejakú súťaž, tak áno, veľa mám tých ohlasov a potom vlastne aj na tom sa niekedy pochytíme niektorí, ale tak to je vždy 5 minút. V práci sme kolegyne, doma sme rodina. To je vec, ktorej sa treba držať a ktorú si vlastne myslím si, že my aj celkom dobre akože zvládame. Ale určite to bude tak, že vždy tá tvoja dcéra alebo ten tvoj syn, keď príde, bude mať určite väčšie privilegia. No nehrozí to také, čo si že proste, jasné. Keď chceš budovať rodinnú firmu, musíš to takto robiť, hej. No. Áno, akože je to tak, ja nehovorím presne, to máš pravdu, ale zase možno, že to není úplne až tak, jak si niekto predstavuje. Hej, že v zmysle, že lebo však sú rodičia a rodičia. Ja si myslím, že vy ste rodičia, ktorí proste nedostaneš len tak niečo, ale musíš si to zaslúžiť a musíš si to odmakať. A potom sú rodičia,
ktorí proste do nekonečná, hej, a snažia sa z tých detí urobiť niečo, čo ani nemajú na to, aby boli alebo aby robili, tak len tak poďme ho dotovať aj za to, že vlastne sedí doma na gauči alebo v svojej detskej izbe ešte stále. Hej. Tak teraz je aj trošku iná doba, tak trošku sa aj posunula, že predsa tí rodičia, keď majú možnosti, chcú tým deťom pomôcť. Tak by to malo byť. Akože komu už, keď nie deťom? Však ja som aj tebe povedala, že presne. Ale predtým bola taká doba, že vlastne tí rodičia ti, keď ti nedali, tak tlačili si sa sám. Mm-hmm. Musel si, hej. Teraz trošku tí rodičia, akože nie je to správne, lebo ja si myslím, to nie ide len o nás, ale bežne, že dosť tým deťom pomáhajú. Hej. Ja to vidím aj na svojom synovi, on bere všetko ako samozrejme. I keď dosť sa venuje tiež marketingu a chcel by robiť v našom tíme, samozrejme, chcel by robiť takéto veci ako videa, toto ho baví, ale tiež to bude s ním ťažké, lebo už je mladší, zase má iné vnímanie a ja si myslím, že niektoré veci neovládaš, ale niektoré veci, ako čo sa týka videí a týchto vecí marketingových, nás viac potiahneš, lebo máš iné myslenie, hej, takže tam sa to spája, predsa je to iný vek, iné možnosti a vieš, čo je moderné a čo je dobré. To je rozdiel tých generácií, presne. Áno, a zase potom naopak, možno, že my niekedy nepochopíme tú vašu, že predsa akože myslím si, že máme na marketingu mladých ľudí a niekedy naozaj až my si dáme stopku, že počkajte, dievčatá, stop, ale však nasledujú aj 40-tničky a oni fakt nevedia, čo je cool napríklad, hej, že sme napísali na kartičku, že cool, hej, OK, môžeme, ale vždy musíme myslieť aj na tie zákazničky, ktoré máme a ktoré sú taká tá cieľovka trošku iná a povedať im to tým ich jazykom, hej, a presne teraz a ako komunikovať novej generácii, jak je napríklad môj brat, hej, že proste zase úplne nová generácia, ktorá úplne inak vníma svet a im raz budeme predávať. Počúva Instagram bez zvuku napríklad, hej, toto je jeden dezert. Lebo titulky, to je presne, čo som tebe hovorila, musíš dať titulky, nedáš titulky, človek ani nevie, o čom je to video, ani ťa nevidí. Už keď ťa vidí, aspoň to je ten prvý taký vizuálny, že OK, je tam a niečo ide povedať, ako keď len takto točíš bez tituliek a nikto nevie, o čom to bude, o čom to je a nezaujme ťa to, hej. Čiže áno, takto to je. A napríklad stáva sa, že ja sa pýtam a viem odpovedať, inak to je také zvláštne, ale že stáva sa, že máme na veci iný názor? Stáva sa to, jasné, že sa to stáva. Ja prídem a tak to bude a basta. Ale máme zamestnancov, ktorí prídu, že Tinka, ale ja musím poskúšať na Kiku. A ja vtedy, že čo? Prečo? Lebo Kika to musí odsúhlasiť. Stáva sa to, stále sa to stáva, ale tým, ale že je to ten tým, akože malo byť, hej. A má to aj tú postupnosť celé, hej, že nefliakame niečo, fakt sa na tom tvorí, nie je to také. Fakt ja už nejako netvorím niektoré veci tak, ako oni. Ja idem len s nejakými nápadami. Keďže hovorím, stále sa opakujem na nápady, som akože fakt super. Áno, a hlavne ten pohľad, čo sme už aj spomínali, že naozaj my sa môžeme pozrieť na tú, trošku snažíme sa samozrejme objektívne, ale vždy sú skvelé tie vonkajšie vnemy toho, hej, že ty nám povieš toto, zase potom príde, proste musíme komplexne sa na to pozerať a to je skvelé. A myslím si, že a je super, že máme na veci rozdielny názor. Že možno, že by bolo práve zle to, ak by sme na veci mali rovnaký názor, lebo by sme sa nikdy nepohli. A tým rozdielnym názorom sa stáva to, že vymyslíme ešte viac, jak by sme možno chceli. Hej, že OK, poďme si dať brainstorming a toto video poďme robiť takto. A ty povieš do toho, viete čo, ale ja som teraz videla toto a dajme tam ešte toto do toho. Hej, a my povieme, že OK, super, ale my by sme tam chceli aj toto. A nakoniec z toho vznikne jeden skvelý, obrovský, veľký nápad, ktorý vypáli, lebo sme presne spojili hlavy, ty si tam dala tie svoje, my sme do toho dali tie svoje. Ak by sme mali rovnaký názor, tak by sme ti na to tvoje, alebo ty by si nám na to naše povedal, že dobre. A tým pádom je to komplexnejšie, je to väčšie a každý tam prinesie svoj nápad, ktorý nakoniec vypáli skvele. A hlavne nezhody neznamenajú, že by niečo nefungovalo. Hej. To sú také malé nezhody. Áno, sú malé a ako hovorím, a každý má svoju kanceláriu, takže je to ready. Áno. A nikomu sa nechce ísť na poschodie k tebe, lebo treba chodiť po schodoch. Takže áno. A čo si myslíš o kritike napríklad? Lebo však aj to patrí k tomu celému, že je ťažšie. Ja sa opýtam teba a potom sa opýtam sama seba. Hej, že aj ja odpoviem na tú otázku, že je pre teba ťažšie prijať kritiku napríklad odo mňa, alebo ako to ty vnímaš? No nie, lebo ja hneď odpovedám, že nie je to pravda. Keďže ja som taký typ, hej, že
fakt ja si ťažko priznám pravdu a keď si už priznám potom časom, ale myslím si, že to robíš aj ty, lebo sme rovnaké znamenia a potom nakoniec, že hej, však si mala pravdu, ale my si to ani potom nepovieme, že hej, však potrebujeme si niečo dokazovať, že ty si to mala pravdu. My to chápeme, že jedna druhá to akože urobila preto, aby firma prosperovala, aby to bolo nejako v súkromí tie pravdy neriešime, lebo neklameme, ale reálne je to určite ťažšie, lebo ten cudzí človek, on ti nie je taký blízky. On keď ti povie niečo, tak myslíš si aj tak viem, že proste je to aj o tom sebavedomí, aké máš. Čiže ja si myslím, že je to ťažšie, určite. No ja za seba môžem povedať, že pre mňa je to určite ťažšie. Pre mňa je všeobecne ťažšie prijať všeobecnú kritiku, lebo je to pre mňa ťažšie. Ale je pre mňa ešte ťažšie prijať kritiku akože od mamy, lebo kritika od blízkeho ťa bolí viac ako od cudzieho, ale možno je to aj preto, že je najúprimnejšia. Že naozaj tá nejaká známa, ktorá ti len stále pritakáva a pritakáva na všetko, čo povieš, tak aj keď ti náhodou niekedy niečo skritizuje, tak to možno je iba to, že neladí ti náhrdelník s náušnicami, že to je tá najväčšia kritika, ktorú neladí ti dá. Všetko. Ale že presne, tá kritika od blízkeho bolí najviac, lebo je často tá najúprimnejšia. Že naozaj povedať na rovinu, že vieš čo, že toto je hrozné, že fakt není to dobré, hej. A možno preto to niekedy vie udrieť viac, ale je to pravda a nakoniec si človek aj prizná, že OK, tak bola to pravda, hej. A ja akože fakt som dosť taký človek, že dosť na rovinu, hej, že nie každý, až niektorí ľudia povedia, že nie je to príjemné, ale taká som, hej, povaha veľmi, hej, že radšej, ak by som mala potom to riešiť a ma to trápi, tak musím to povedať, lebo by ma asi roztrhlo. Hej, chápem a zase niekedy sú potom ľudia, ktorých sa vie dotknúť aj málo, hej, že niekedy človek, lebo všímam si to aj ja v svojom okolí napríklad, hej, že aj teraz sme boli napríklad niekde pracovne aj tak a vidím, že niekedy aj ja chcem iba tak zasrandovať, ale už to musím zvažovať, lebo vidím, že aj tá sranda sa niekoho môže dotknúť a potom si to stále prehráva v hlave, že o tom srandovala, niečo pravdy na tom bude. Pritom ty to ani tak nemyslíš, že by to mohla byť pravda, ale iba zasranduješ a vznikne z toho nakoniec, že ten človek si to proste zoberie osobne, lebo proste niečo pravdy v tom možno, že našiel. Takže ako hovorím, kritika od blízkeho boli viac, ale často je tá najúprimnejšia. A máš pocit, že sa ako generácie, už to tu bolo spomenuté, ale že či sa navzájom ako generácie niečo od seba aj naučíme? Určite áno. No my sme zase tí takí, čo držia tie financie s manželom. My sa pozeráme na to, hej, že keď do niečoho chceme ísť, nebudeme len tak bezhlavo, ale čo sa týka takých tých marketingových vecí, všetci sa teda školíme, všetci sa učíme, všetci sa snažíme to podporiť celé, ale sú veci, ktoré my neovládame. Hej. Ja napríklad tiež, keď robím ten Instagram, tak mám na to aj, že povie mi môj syn, že to je stále a to isté a neviem čo a proste už potom prídem, že ciboha, tak čo sa deje, že to strácam, že asi to je zlé, hej. To už je tá generácia, ktorú nevieme my úplne No a potom prídem k vám a vy, že ježi, to je super a toto, takže je to také, že posúva každý ťa niekde a určite ťa učí a nová generácia a mladý marketingový tím je akože super mať. A keď sa ešte vrátim k tomu, že si povedala, že ty vlastne neovládaš všetko, tak chcem k tomu ešte povedať, že ty vôbec ani nemusíš ovládať všetko, lebo veľmi dobrá myšlienka odznela včera, čo sme boli s babami na konferencii, kde hovoril, ja neviem, či to bol majiteľ marketingovej firmy alebo minimálne nejaký manažer na vysokej pozícii, že keď sa ho na niečo opýtali, že tak toto ja vôbec neviem, hej, že na toto tam sú ľudia, proste nikto nevie všetko, hej, čiže ak nevieš natáčať videá, ale napríklad presne riešiš financie, riešiš faktúry, máš nápady na tie videá, ale to, že ich ty už nevieš proste zostriať, to je normálne, hej. Daška vie robiť super videá, vie strihať, ale možno, že ona by nevedela robiť veci logicky, ktoré vieš robiť ty, hej. Čiže takisto aj sme sa zasmiali, že včera, že tí, čo hlavne kritizujú najviac niekedy, lebo sa stalo, tak si potom pozrieš ich videá, no nevie robiť každý všetko, hej. Čiže je normálne, že nevieš veľa vecí a preto tam máš tých ľudí, ktorí to vedia. To je tá výhoda tvoja, že si tam zavoláš ľudí, ktorí to vedia. Hej, a v tom vlastne vieš ty napredovať, že OK, najmeme si na to ľudí, hej. Ty ich budeš riadiť vlastne zhora. Čiže v biznise ja si myslím, že nerastieme my iba ako značka, ale rastieme aj ako rodina a že to drží naše vzťahy vlastne pokope.
A to je taká myšlienka, čo možno, že by sme mohli opakovať dookola a do nekonečna. A čo v biznise napríklad posunulo vás ako manželov, napríklad by sme ešte mohli povedať. Lebo aj to patrí do tej našej rodiny, že ty podnikáš s manželom a že čo vás... lebo sme hovorili, že čo posunulo teba ako jednotlivca, ako Martinu v predposlednej časti, ale že či vás aj niečo spoločne, že vy spolu vlastne, čo vás posunulo? Spolu nás vlastne tie nápady posúvajú aj to celé, že sa to tvorí, že sme prijali ten väčší tím, že to riešime, ale ono to je také, že my to berieme, že my sa z toho strašne tešíme. A ešte keď mám povedať, môj manžel je zase taký, že on všetko chce dopriať každému, hej, to bez pochyb on to robí, hej. Čiže s ním sa aj dobre na jednej strane pracuje, no všade máme niečo, ale je to, že to robíme spolu, že sa obaja z toho tešíme. Že a tak niečo... aj, že napríklad mentálne, lebo však viem, že sa vzdelávate a Peťo sa dosť vzdeláva a akože podľa mňa dosť sa vzdeláva, že aj tie školenia, aj tie veci, čo absolvuje, či už online, alebo chodí osobne, že aj mentálne vás to určite posunulo. No, akože áno. Ale ja som najprv nebola za to, že on bol ten prvý, že ide a až ma vytačal domov, keď prišiel. On to robí aj teraz, že povie niečo a tak to bude lepšie urobiť a ja hneď nie a nezaťažujem ma tým teraz, že ja už odpoveď hneď a potom sa smejem, že bože, začnem premýšľať, tak dobre, poďme to tak. A už mi je akože, a to je to priznanie tej chyby, ale on to nerieši. Ale on má také narážky, že že som mal pravdu, hej. A jak ale sa potom zhodnete vlastne? Ako dojdete k tomu, že sa jeden zhodnete? Vždy musí ustúpiť, to bohužiaľ, akože musí jeden stále ustúpiť. Ale to je lebo on vždy pozerá na tú stránku, aby to napríklad finančne, hej, nastavuje ten cash flow a tie marže a koľko a čo a ako. A ty stále potom prídeš a nie, toto nie, hej, že jak potom sa stane to, že sa vlastne zhodnete? No, lebo je to spoločná kasa. A on príde a mi vysvetlí pre a proti, plus a minus a už vidím, že sa to nedá a ja neidem do extrémov, ale tomu viacej rozumie, presne on sa rád v tomto vzdeláva, čiže ja už sa potom prispôsobím a keď vidí, že nie, ja mám pravdu, tak to je také spolu. Ale čo sa týka tých financií, to veľmi on riadi, áno, to je pravda, v tomto som ja stratená. Áno, tak on je taká hlava tých vlastne financií a nastavuje to ale celé. Hlavne už si prišla do štádia, keď už bez tohto tu nás sa nevieš posunúť. Je to proste, už to nie je, že pani na Považskej a ona si to tam riadi, hej, že super život, ako fakt ja, keď raz by sa niečo malo stať, tak akože sa vraciam na Považsku. To je proste moja srdcovka, ale už je to také, že musíš si dávať pozor na všetko. Fakt. A nástrahy sú strašné, hej, ten marketing je ťažký. Áno, ale hlavne možno, že aj to som chcela tak vyzdvihnúť, že fakt nevyrastá len tá značka, ale aj vy. Aj mentálne proste, že nerastú len deti, ale aj my ako ľudia. Že fakt ten mindset sa úplne zmenil a k lepšiemu a že človek fakt má väčší rozhľad, rozumie veciam, ktorým ani neveril, že niekedy bude rozumieť, lebo predsa nevyrástli ste ani jeden z vás v nejakej podnikateľskej rodine, kde by ste od začiatku išli v tých šlapajách a vedeli, že OK, už som vyrastol a idem riadiť firmu, ale že fakt od začiatku proste museli ste zistiť, čo je čo, museli ste zistiť, veľakrát si pamätám ešte začiatky, že tie telefonáty s ľuďmi, ktorí používajú iba anglické výrazy napríklad a No Ježiš, to ja dodnes neviem. o čom rozprávam. Trošku je to zložité pre mňa, áno. Že to bolo také ťažké, čiže podľa mňa mentálne ste sa hlavne veľmi posunuli obaja a tá firma vyrastla s vami. Takže možno, že tým by som ukončila tie otázky naše a prešla na otázky, ktoré nám položili naše sledovateľky, alebo aj sledovatelia. Minule ma napadlo, že vlastne vždy hovoríme v ženskom rode a poslednú otázku vlastne vyhral muž. Takže musíme hovoriť takto, že aj v ženskom, aj v mužskom. A máme skvelé otázky. Ja som si ich už pozerala predtým, ako sme išli nahrávať a naozaj ani neviem, že ktorú prečítať ako prvú. Ale tak poďme od konca. Sú to napríklad aj otázky, ktoré sme už preberali paradoxne v predchádzajúcom dieli, čiže tie nebudem čítať a myslím si, že bude super, keď si to pozrú. Ale poďme, že máte vôňu, ktorá vo vás okamžite prebudí lásku ako spomienku? Ako spomienku napríklad na detstvo? Alebo na lásku, môže to byť v detstve, že či ti úplne, že ovoňaš a wow. Že či máš takú vôňu, ktorá v tebe napríklad nejaké spomienky, hej, že bola si tam, lebo to zostáva aj s parfémom. To je tá vôňa sport.
tá vlastne evokuje vo veľa ľuďoch takú tú čerstvo vypraté prádlo, tú takú dedinu, také, že ten pocit sviežosti je tam, také niečo jak vypraté, jak prácigel s niečím spojený. Ten sport je taký svieži, ten akože evokoval vo veľa ľuďoch toto. Detstvo. A potom to bol voňavý domov a ten vlastne parfém na pranie, čo bol vlastne vytvorený pre nás, tak ten úplne, že detstvo, niečo sladké, nejaké cukríky z detstva, ten ako voňavý domov bol úplne, že top. Áno, a vôňa šport je možno, že preto evokuje to detstvo, lebo fakt je to taká úplne ako keby základná čistá vôňa. Niekedy sa ani nepoužívali a vyváža len prášok alebo práci prostriedok. A to je presne to. Je tá vôňa. Presne toho čistého, toho prášku. Proste ja si to pripomínam aj k nejakým takým fakt tým granulovaným prácim prostriedkom, že fakt je to taká úplne čistúčka vôňa. Takže super, máme aj otázku, že aké je to predsa ako mama a dcera, na ktorú sme vlastne, na túto tému sme mali dnešný podcast, takže super, teším sa, že ľudí to zaujíma a že sme sa trafili. Ale poďme teda na otázku ďalšiu. A tie spomienky sa tu dosť opakujú, ale ktorá vôňa vám dala najväčšiu lekciu, takú, pri ktorej ste si povedali, toto už nie je len biznis. Neviem, či sa to spája s vôňou, alebo možno, že skôr s produktom, alebo ktorá vôňa vám dala najväčšiu lekciu, takú, pri ktorej ste si povedali, toto už nie je len biznis. No to je ten parfém Martina. Lebo on tak prišiel aj nečakane, aj tie okolnosti, až mám zimomriavky a tam som to ani nechcela, hej, že nechcela som veľmi byť taká dopredu vlastne posunutá, áno. A že prečo a tak, ale vlastne tá vôňa spojila aj vlastne menovkyne toho mena. Spustili sme ju na meniny vlastne, takže aj to spôsobilo. A hrozne sa im páčilo a každý ja som Martina a etiketa je krásna. Vôňa je, že nádherná, tak toto myslím si, že to je tá vôňa. To bola taká lekcia presne, že si naozaj povedal, že to nie je len biznis, lebo vtedy sme videli tú komunitu. A emóciu, áno. A emóciu, keď to brali, áno. Že žiadna reklama sa nespustila, len sa spustila proste vôňa s tvojim menom na peknej kreatíve, na peknej grafike a obmedzené množstvo kusov, 1000 kusov Essenza di Martina. A že sme to vypredali za 48 hodín bez akejkoľvek reklamy, bez akejkoľvek takejto podpory zaplatenej, tak to akože bola brutálna halus. No a to ešte si zober, že ja som teda nevedela, ako bude voňať. Hej, že proste som prišla pre hotovú vec. To bolo vlastne, áno, nechcem predbiehať, ani nechcem tízovať, lebo mám o tom samostatnú tému na podcast o vôni Martina. Takže nechcem úplne, ale môžeme povedať, že budeme sa aj tomuto venovať, že rozoberieme si, ako vznikla Martina, prečo vznikla, ako si na ňu reagovala, lebo toto myslím si, že stojí za zmienku. A presne, že ako sa vypredala a prečo ju vlastne stále máme v ponuke, keď bola len limitka. Hej? Čiže toto všetko by som chcela, aby sme si v ďalšom podcaste prebrali. Takže super, teším sa, že sme takto na to nadviazali. A ideme na tretiu otázku. Tá je taká trošku. Stalo sa vám, že vaše oleje chcel niekto niekedy napodobniť, ako je napríklad zvykom u čínskych predajcov? No, stalo sa mi to presne po tých 2 rokoch. To som aj spomínala v minulom podcaste, že vlastne ma úplne napodobnili. Prišiel jeden, druhý, tretí a proste každý si tvorí na tom svoje ego, že on bol prvý a on to vymyslel a on to v detstve mal, hej. To sa ani nedá opísať, hej, lebo tí, čo ma poznajú, oni vedia, že ja som celý život prala, hej, že už s tou avivážou mi to prádlo. My to musíme presne povedať tým, čo ťa nepoznajú, že fakt to takto je, hej. Tak toto je a proste to tak bolo a tak to proste ja stále periem, ako tiež ma to vytáča nerada. Nie, že stalo sa vám, že vaše oleje chcel niekto napodobniť, ale oni to ľudia urobili sami. Ale stalo sa to. Áno. Nie, že chcel, ale proste napodobnil. Ono to bolo tak, že vlastne daní ľudia, čo to spravili, oni zrazu videli, že ja to ako prežívam, ja to beriem, videli ma, ako to všetko si balím, hej, a úplne celý ten content bol kvázi skopírovaný. Ja sa musím vyjadriť, že bol skopírovaný. Nebudem klamať, stále by som chcela povedať, že... Ale nie len stačí povedať pravdu, však dobrý dobrý content som skopírovala. Nie len koncept, ale bol skopírovaný produkt. Samotný, a vôňa, zloženie, takže všetko.
A ja sa tak inak zamýšľam nad tým, či toto by nemala byť samostatná téma na podcast, ale ak to niekoho zaujíma, tak poďme s tým von, povedzme môžeme, to. ale nemusíme sa o tom baviť, my už sme úplne niekde inde. Áno, ale veľa ľudí možno, že by chcelo vedieť, čo sa presne stalo. Menovať nemusíme samozrejme, ale každý asi vie, o čo sa jedná a o koho a možno, že by to bola dobrá téma, ale zvážime, napíšte nám, či by ste chceli alebo nechceli, či o tom máme hovoriť alebo nemáme a možno, že raz konečne prišiel čas po 9 rokoch, teda nie po 5 rokoch povedať, že ako to vlastne celé bolo. Čiže to bola tretia otázka. Tak poďme teda vybrať otázku, ktorú odmeníme a čo si myslíš, ktorú by sme mali odmeniť? Dvojku, čiže odmeníme teda Davidkovú maminku, taký má Instagram, takže dúfam, že sa nájde v tomto podcaste a že nám napíše, že teda sme ju vybrali a ona nám teda položila otázku, ktorá vôňa vám dala najväčšiu lekciu, takú, pri ktorej ste si povedali, toto už nie je len biznis. A bola to teda vôňa Martina, o čom sme hovorili, takže prosíme Davidkovú maminku, aby nám napísala a my jej pošleme balíček. Ďakujeme, že ste nás počúvali aj tentokrát, že ste nás videli, že ste boli s nami a vidíme sa vlastne opäť na budúce. Ďakujeme a ešte poviem na záver, že s Kikou to nikdy nie je ľahké.